Ahojte diváci, to som ja, Marčoz, a vítajte pri ďalšom parte z hry GTA 5. Tak, hlavne, pokračujem v tomto ďalej. Toto je už štvrtý part z GTA 5 a pôjdem potom na voľakú ďalšiu misiu. Tak a ja som teraz tu, som našiel toto miesto s týmito bagrami. Som tu našiel. Tak hlavne, tu sa idem popozerať. A tieto bagre. Toto miesto idem pozrieť. Tak. A ináč ne, som to hral od začiatku, som to. Som toho ne, celé prechádzal. Od začiatku som to hral. Tak on teraz Franklin ma vyzerá takto, ako aj od začiatku vyzerá. Nemá ani bradu, ale má takýto, má takýto účes Franklin. Takže to už takto vyzerá ten Franklin. A on je už má aj toho Michaela. O, tam je voľaký Fizel. Idem za ním. Tu sa voľaký Fizel prechádza. A tam nejde za mnou ten Fizel. No. A, no. Ja. A ten. Tento čo tu ide robiť? Ten. Čo to čo je? Aj on ide niekoho zastreliť. Ja? Ty čo tu fajčíš? Ty čo tu fajčíš? Nefajči tu! Však to ti kazí zdravie. To ti kazí zdravie, ty dement. Nefajči. No choď už do riti. Ja sa na teba vykašlem. Strča sa už do riti aj s tou cigaretou v ruke. Dobre, že to ešte pán Fizel nevidel. Že som ho išiel mlátiť. V pohode, pán Fizel, ja nič. I nič som nerobil. Keby niečo. Tak. Tu je tractors. Tractor parts. Tu je napísané. Dá sa tu niekde vyliezť hore? Á, tu sa dá vyliezť aj. Musím takto len. Normálne. Tam ísť. Á. Presne takto. Ho, môžem aj rýchlo liezť, to je super. Vám. Jaj, to som išiel dole, ale nevadí. Idem ešte raz, tadiaľ to hore. Tak, tu by som asi nevyšplhal hore. Ja tu zaskočím dole. Na túto strechu. A ja na túto ďalšiu strechu idem skočiť. Dobre, že som nepadol. Dobre, tak, sem. Eš, padol som dole. Nikto si ma nevšimol, hádam. Hádam nie. Ty tam zase fajčíš. Ty dement, poď sem. Nefajči. Ty, drogár jeden zasratý. Pán Fizel to hadám nevidel. Ja si idem s tebou pokecať, Fizel. Čau. Ty tam fajčíš? Zaod to, Fizel. Nefajči. Však to ti škodí ti zdravie. Ako som hovoril. Ja keď budem dospelák, tak ja to nebudem robiť. Ja fajči nikdy nebudem. Lebo ne, ja nechcem kašľať od toho. Potom. No. A, ja ešte raz na tieto strechy. Dobre. Tam skočil i teraz kde si idem si vyskočil. Ja aj tak nič. Aj, tak one, kam vyskočím? Sorry, ja som ťa nechcel drgnúť. Fizel. To by som nechtiac, by som ti to spravil, akože. A kde vyleziem, akože na tú strechu? Idem, tam sa chcem pozrieť. Po tých strechách si chcem poskákať. No, toto preskočíš a je sám, dobre. Tuto skočím na túto strechu. Tak. Sem. Ja aj tam by som zase padol.
Tak. No, dobre. Tadiaľ som prišiel akurát. Tu sa nedá vyskočiť, že? Tak hovno, tak nič. Tak ja si takto si takto. Au, to som sa doranil. Teraz ale nevadí. Počka, tu môžem vyliesť. Wow. Tak tu vyleziem. Toto nie som za... Toto není to isté, že? Nie, není to isté. Ja chcem tu skočiť na túto strechu. Tak, na to, na tu som presne chcel skočiť. Ha, ty sa nevieš chytiť do pitvora, Franklin. O, tam sú... A tu je Fizel a tam je pes. A tam ma nikto nevidel. Áno, ja viem, že tu nemám čo robiť, tak idem preč. Ja viem. Tak tu nie je nič. Cesta. Ty tu drýchmeš? No poď. Tak, nevypadli ti žiadne penieži. Tak, to je teda smola. Toto. A poď, idem na voľaký bager. Idem. Ktorý šlohnem? To je jedno. Ktorý? Nebe, zšlohnem aj tento. Vyzol si to nevšim. Aj, už idú po mne fizzly. S tým naberám, dobre. Nenadvihol som toho dementa. To, kto je smola toto. Týchto fizzlov nadvihnem teraz. Skoro som ich nadvihol. Bám, teba. Skoro, fizzly idú po mne. Dementi. No poď. Ja som ťa zrazil, sorry. No, poď, ja ťa nadvihnem. No. Aj, horí mi motor. Bam, ja som vás prevrátil, fizzly. Tak. Idú po mne fizzly len teraz. No poď! Poďte! Vy ma ani neviete poraziť, že? No poďte. Bam! Toto som vás nabral. Preč? Preč! Bežať, preč! Len bežať preč! Bežať preč. Od tých fizzlov ísť preč. Ty ani nevedia teraz, kde som. Bám, ten vrtulník ma ani nenašiel. Dobre. A teraz on je bežať preč len tadiaľto. Šelnúci druhé auto.
A do prdele majú ma. A voláka hudbička tu hra. Má hra tu hudbička. Normálne. Strieľať sa tých fízlov len iba. No. No dobre. Ja si šlohnem voláke auto. Prepáč, ja si šlohnem tvoje auto teraz. Sorry about that. Jak Franklin povie. I'm sorry about that. No tady, tam sú fízli, ja musím sem zabočiť. Teraz, aby, tak aby ma nenašli. Ty fízli. Zasratí. A tam nejdu sem ty fízli. A už ich, dobre, už som ich striasol tých fízlov. No. Tak. A teraz sa idem pozrieť niekde sem. Bam. Je dole. Som ho zrazil, som ho, že? Som po ňom, som prešiel. Po tom dementovi. Zasratému som prešiel. Tak. Teraz, oh ne. Chcem sa ešte sem pozrieť a potom pôjdem už na voľakú misiu. Tak. Tí gangstri sú už úplne dole. No. Tí gangstri sú mŕtvi. Normálne dva headshoty som im dal. No. Jednu hviezdičku mám teraz. Tak. Ja idem tadiaľ to, touto cestou. Tadiaľ, teraz tu nie sú fízli žiadny. Tak. Tak. Ja som ho prešiel. Dobre. No. A teraz čo? Tak. Ja sa ich niekde tých fízlov musím zbaviť. O, aké oparané auto to. To auto berem. A zdrať, preč? Ale už som sa ich aj zbavil hneď takto. A tu je copyright hudba, musím vypnúť rádio. Tak. A idem už na voľakú misiu. Idem už. Je to, som svietil pištoli, ja nechcem strieľať. A kde je misia? Tu je ďalšia misia. Tak oni. Ja takto by som prešiel a tak. Pôjdem tam. No. Tak, idem tam na tú misiu. Tak ja idem už rovno na tú misiu. Tak. Ja presne zabočím. Niekde sem. A ja tam za chvíľu budem. Tak. Idem tadiaľ to. Tak one. Idem za tým Michaelom. Idem. Normálne. Ja už tam za chvíľu budem. U toho Michaela. A one. One, ja si zmením charaktera. Idem na toho Michaela. A dorazím tam za Michaela. Na tú misiu. Tak. Michael ten tu drýchme teraz v aute svojom. Nespí Michael, ale pojdeme na misiu. Dobre, vypol som rádio. Tak. Tak a idem na misiu. Tak ešte, že som si prehotil Michaela. O, a má Michael's safe house. Michael dom, normálne. No, a tam môžem zaparkovať auto do garáže. Tu mám, tu si môžem savenúť hru na postele. Na tom posteli.
Tu mám šatník, tu sa môžem prezliecť. Ja si pozriem Michael dom. No. A tu je obývačka. Normálne. Tak. Dobre. Ja to preskočím už. Ty si schovaj zbraň. Ty si si nechal tu auto svoje. Ideme tam aj k tvojim autom. Tam ideme. Tak, ideme tam. No, ideme. Tu už je misia. Tak. Ja už som na misi. Father son. Tak. A ideme na to. No. A cutscéna. Vypnem si facecam. Ježišak, tu je copyright, Michael. Ty počuje váš copyright hudbu, vypni to. Tuto to stíším. Konečne, že už to je, není tak počuť v tom videu. Tak. You ain't gonna rob me again. Man, I never robbed you. That was just a repossession, okay? You call it whatever you want to call it. I really don't care. What can I do for you? Shit, I just came by to see if there's something I can help you with. I see you doing well for yourself. Look, I'm retired. Ain't you a bit young for the pipe, slippers, and staring at a fucking sunset? You know, I've been in this game for a lot of years, and I got out alive. That makes me the right age. You look like a good kid. But if you want my advice, give the shit up. You work hard, screw over everybody that you love. Hurt, rob, kill indiscriminately. And maybe, just maybe if you're lucky, you become a three-bit gangster. It's bullshit. Go to college. And you can rip people off and get paid for it. Capitalism. So what I saw the other day was like when a corpse briefly reanimates itself and terrorizes everyone, right? What you saw the other day was a guy dealing with pests. I guess I never saw myself as just a fucking pest. Well, today's lesson's all about humility. Tomorrow we'll try a training montage. A training what? No, I was just lost in an 80s movie fantasy. Yeah, I can see you spend a lot of time there. As much as I can. So that's why you're here in Vinewood then, right? Maybe I'm here because I'm just an idiot who thinks that imported palm trees are a good substitute for not really knowing what the fuck you're doing on this earth. Jesus, man. You're a good time, you know that. I tell you what. Least I can do is buy you that beer. There's a little bar I like. Not too far from here. Let's go. All right, man. I'm following you. Tak, a ideme na to. Let's take Amanda's car. Na to. Ah. Volá mi Jimmy. I'm going for a drink. Dad, shit. I'm in our boat going down the Western Highway. Huh? It's been stolen. What the hell? What? The yacht's been stolen? Naše syn, on ne. Chcel predať našu loď. Dobre. No. Ty si insane. Ty si náročený. No. Change of plans. My darling boy is in trouble. Tak. A tu rádio vypnem. Tak, a ideme. Tam. Za tým našim synom, lebo náš syn je nepodarený. Taký, to je taký nepodarený.
občas ten náš syn Jimmy. A ani poškodenie som nedal na tomto aute. Toto auto, tak to má tá Michaelová žena, toto auto, v čom v ňom ideme teraz. No už som za chvíľu tam. A už sme tu. A teraz ideme tam, ideme na to. A ide na to, akcia. To je naša loď. To je naša loď, musíme tam to sledovať. Dostávam blízko k Franklina k jachte, k lodi. Akože. No. No choď. Choď tam, Franklin. No. Choď tam, Franklin. No. Skoč. No, skoč tam, Franklin. A? A teraz takto môžem sledovať. A to auto ide samo. Tak. Ale dám si na normálny. Ja dám. A? Niekto už strieľal do mňa. A už mi ho... horí one. Kapota. Jak ho zhodil ten Franklin. No. Tak. No. O. O. Neboj sa, Franklin, ja to zastrelím. Dobre, som ho sundal, Franklin. Už si v bezpečí. No choď, choď nájsť Jimmyho. No, to je náš syn. No, choď. No, Michael, no musím tamto behnúť za tým Jimmym. No. Musím za tým Jimmym dobehnúť. A tam to stihnem dobehnúť. Ježiš, však on za chvíľu už bude dole. Pre pána Boha. No, skoč, Jimmy. No, a niekto asi padol dole, sám. A, no Franklin, poď. No. No poď, Franklin. No, už ťa mám, Franklin. No dobre. Som dohnal, som už aj Jimmyho. Tak. Ja už tú loď asi nemáme sledovať. No. No. A to ten motor. Stay with me. Zostan so mnou. Moja zasratá loď. No. Ja to hral hudba v pozadí. Nie, to nehral rádio. Go to Los Santos Customs. A. Just a thing. No. My fault. Please stop doing that. Listen. Dám teraz first person teraz. Chvilku. Really bad judgment. No. But shit, Dad, I'm teraz dám first person. Kameru. Tak. Wow, toto. Ale jak mi to teraz dymí do tej kamery, ten motor vo first person. Kamere. Tak. No, idem. Tadiel to. Ale. No. Tak. Idem tuto, tadiel to zabočím. Presne. Áno, ja ťa mám rád, Jimmy, ja ťa mám rád. Ale niekedy si akože taký neposlúšený. No, tak. Teraz dám preč, first person, dám na normálnu kameru. No problém, žiadny problém. Stačilo? V pohode? Stačilo. Áno. Zavolaj mi taxíka, keď môžeš. Áno, zavolaj. Tak, a sme tu. No.
A ten Jimmy. It's okay, I can just climb over. Look, man, I'm gonna get the ride fixed, man, and drop it back off at your house along with this dude. No. It's all good though, man. Teraz, one. Na taxíka môžem. Thanks for today, appreciate it. You stop back out. Keď stlačím mečko. You see? Show, man. Tak one, môžem one takto taxíkovi môžem spraviť a tak môžem ísť na taxíka. Aby ma odviezol ten taxík akože. Tak. A tu si môžem opraviť aj auto. Môžem opraviť. No. Tu je oprava aut. No. Keď ja Mendeska, ježiš, tu hrá hudba. Copyright musím vypnúť, lebo nechcem, aby toto video malo copyright. Teraz to opravím. Čože free? Zadarmo? Toto nemyslíš vážne, akože. No, tak fajn, to opravím. Zadarmo, je to opravené. Idem to prefarbiť ešte to auto, ja to vylepším. Akože nie, nejdem dať motor a idem ho len prefarbiť. Tak, metalik, toto nie, čierne nechcem, no, moja farba je obľúbená, je červená, ale ja chcem inú farbu teraz, ja mám rád červenú farbu, to je moja obľúbená, ale chcem inú teraz, voľakú takú žltú, oranžovú chcem, dám one. Dám one, oranžovú dám. Aj druhé dám. Zmením farbu toho. To dám také one. Farbné to bude. Dám one. Gold. Teraz dám one. Dám one, gold. Toto dám spodné. To je auto, toto. Parádne auto. Toto je. A on je. Ostatné už nechcem meniť. Koľko mám penieš? To mám na to dosť penieš. Ešte. Tak on je. Ešte on je. Svetlá chcem dať pod tým. A. Tam to on je. Tak. A. Nič. Abo ja, no ne, dám voľaké. Dám len toto. Front and back. Chcem kolor. Voľaký. Ja, červenú dám. Tak. A iné už nič nechcem dávať. Tak, ideme ďalej. Tak. A, autosave. Áno, chcem to savenúť. Choď do Michaelového domu. Tak ideme naspäť. Do Michaelovho domu. Áno, ja som Franklin a ty sa voláš Jimmy. No. No, a teraz? No a on, no teraz nemám tú mapu označenú, lebo som to hral od začiatku, takže to až potom, dakedy si ju vyznačím ešte raz, túto mapu C, aby som ju mal takto označenú, aspoň a tu ešte to. Je taká dlhá mapa, to ešte potom môžem aj voľakých ďalších, aj one vo voľnom môžem one si to označiť, tú mapu. A možno natočím aj zase voľné niekedy, po ďalších partoch, keď dám voľakých ďalších pár misí, natočím, tak. A ideme, tam, no, what he do? Tak, ale už sme za chvíľu u Michaela, budeme. Dude, my dad is retired. Aha. Aha, tak, I don't know, homie. A on je na začiatku, jak ten Trevor povedal, on je. Come on, let's get the chopper. On je, chopper znamená, ježiš, toto je auto, také auto. Chcem potom, také si šlohnem. No, idem tuto, tadiaľ to. A za chvíľu sme u Michaela, už sme rovno pri Michaelovom dome. Toto je fakt, neviem.
A on je, dajte like na toto video, keď nedáš like na toto video, tak prídeme za tebou, ne? Prídem za tebou. Potom to poviem, taký vtip. No. Yo, so like, since we're both unemployed, like, we could run together, you know? Yeah, I think about it, homie. Or we could just like, shop it, you know? Play darts or get our drink on, strip clubs. Come on, dude, I get real crazy. Yeah, I got your number, shit, I need it, man, but hey, you know what? Man, go easy on your pops, dog, alright? Alright, church. Exactly, man. My brother from another mother. I mean, I hope so, because my mom was kind of a skank back in the day. See ya. Yeah, whatever, homie. Peace. Tak. Ha? Nové kontakty. Oh, na The Scratch sme dali a Quick Catch sme nedali. To nám 20 sekúnd trvalo. No, tak. Tak a nové kontakty mám Michaela aj Jimmyho. Mám už. Normálne. O, Jimmy mi niečo píše. Ja. Dobre. Tak Jimmy. Teda. Tak. Tak teda. Tak. Daj like na toto video. Keď nedáš like na toto video, tak prídem za tebou one so zbraňami a rozstrieľam ťa jak hada. Tak. Teda. Ideme. Už. Tak už to ukončím, teda. Tuto to už ukončím. Tak. OK diváci, toto bude na dneska všetko. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like. A nezabudnite dať odber. A vidíme sa pri ďalšom parte. Tak, čaute.